Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Ešte nevieme, či toto bude short alebo krátke video. Takže máme tu jeden balík Paldea Evolved. Takže ideme si to otvoriť pre toto video. Takže ľahko zozadu sa to otvára takto, akurát je to veľmi silno zalepené. Tak. A tuto vnútri máme balík. Vlastne toto je ako keby taká ochrana. A ešte koľko je tu card trick. Ojoj, ja neviem koľko sa dáva kariet. Tak asi jedna? Dúfam. Asi. Máte kód kartu. A asi jedna. Uvidíme. Áno, jedna. Takže Basic Energy Leaf, Pikachu, Slacot, Vatrel, Fuecoco, Tinkatuf, Mousehold, Paumo, Therapeutic Energia, Pikachu Holo a Mimikyu Holo, reverse tuším, pokiaľ sa nemýlim. Takže toto video bolo krátke, pretože máme pretočené videá. Máme videá, už boli dobré, takže budeme zase natáčať nejaké videá. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite dať like, odber, zvonček. Aj Chrumka vám hovorí. Tuto máte v pozadí ešte furt ten kódik, kto by chcel. Kto to hráva teda? Ja nie. Neviem, kto to hráva, vôbec nikoho nepoznám. Takže ďakujem za zhlédnutie, nezabudnite aj like, odber, zvonček. Uvidíme sa pri ďalšom videu. A ešte Uriforiu, nezabudnite dať aj jemu like, odber, zvonček. Takže pri ďalšom videu, čaute.